O 11:30 som mal rokovanie s ruským veľvyslancom a ťažko sa mi hľadali slova na niektoré témy. Chcem však povedať, že pre Slovenskú národnú stranu je dôležité, aby táto vláda žila, aby sa moci nedotkol Šimečka, aby sme mali 79 poslancov. 2 týždne dozadu som hovoril s veľvyslancom pánom Blanárom, kedy som považoval za úplne zbytočné, aby Slovensko hlasovalo za to, že Rusko je agresor. Rozprával som s ním, pýtal som sa, aký mandát mal tento zástupca Slovenskej republiky. Nie som stotožnený ani v Európskej komisii s ľuďmi, ako je Maroš Šefčovič. Napriek tomu rešpektujem nášho koaličného partnera a dostal som argument, že Slovensko je principiálne proti situácii, aká bola aj v Srbsku s Kosovom. Chcem však verejne povedať, že SNS bojuje v tejto vláde a odozdali sme aj rezort, odozdáme čokoľvek, aby sme mali 76 alebo 79 poslancov. Ale Slovenská národná strana sa nemôže na niektoré veci pozerať, pričom mám plné pochopenie pre ťažkú pozíciu premiéra, pretože ak by premiér nahneval iných premiérov, nahneval Ursulu von der Leyen, asi by to bolo ťažké s rokovaniami o eurofondoch. Musím však povedať, že som čakal, že sa Slovensko zachová v pozícii ako Maďarsko. Politika, ktorú dnes Francúzsko a Nemecko prezentujú, je politika, že sa boja, že delenie koristí na Ukrajine sa ujde len USA. Donald Trump úplne drzo a verejne hovorí, že chcú naspäť svoje peniaze, že tam dali 350 miliard, zdegradoval Zelenského na chlapíka v teplákoch, doslova ho preplieskal a na jeho ochranu sa postavili tí, ktorí chcú takisto mať niečo z koristí na Ukrajine. Ja som presvedčený, že ani Veľká Británia, ani Francúzi toto nerobia pre nič iné, len preto, že chcú podiel na koristi. Chcú podiel na Ukrajine, na jej nerastnom bohatstve. Na konci dňa chudáci Ukrajinci, tí skutoční Ukrajinci, nie tí, ktorí žijú v Monaku, na to doplatia. Ja budem v tejto vláde dovtedy, kým na pôdu Ukrajiny nevkročí prvý slovenský vojak. Chcem povedať, že situácia, ak by touto salámovou metódou sa ktokoľvek v tejto vláde rozhodol, že prvý vojak vkročí na územie Ukrajiny z akéhokoľvek dôvodu, SNS v tejto vláde neostane ani sekundu. Svet sa včerajším hlasovaním nezrúti, ale je to nebezpečná situácia. Ak Európska únia bude dodávať peniaze a tento nebezpečný teplákový týpek bude ďalej bojovať, môžeme sa dostať do 3. svetovej vojny. Ja preto verím, že slova Roberta Fica, Roberta Kaliňáka o tom, že tam nevkročí slovenský vojak, platia a nikdy nebudú porušené. A ešte raz opakujem. Vnímam to len, že mocné koloniálne veľmoci ako Veľká Británia a Francúzi sa boja, že si utrú ústa, že ich peniaze nebudú zhmotnené v nejakých ťažobných právach. Vnímam to ako pascu na Roberta Fica. Vnímam to ako tlak európskej elity. Oceňujem krok Viktora Orbána. Ak by som ja ako politik mal takú moc, stál by som po boku Viktora Orbána v mnohých veciach. No napriek tomu nie je to situácia, aby tu nás niekto tlačil do konfliktu s Robertom Ficom. Ak by niekto uvažoval, že vojska Európskej únie a členských štátov Európskej únie pôjdu na Ukrajinu, ja v takej vláde nebudem.